V sobotu 21. septembra odohral prvoligový junior zápas HKM Šurany. Naše hádzanárky po neúspechu v Košiciach museli tvrdo zabojovať o umiestnenie v tabulke. Samozrejme, Šurany sú kvalitný súper a tiež si chceli odniesť trofej v podobe víťazstva. Trénerka Braunová sledovala ich taktiku a určite dievčatám dobre poradila. Prejavilo sa to hlavne v druhom polčase, v ktorom naše hráčky excelovali. Darilo sa aj Nikolete Buranovej, hlavne v strelbe na bránku. Očoriano, že to nebude ľahký zápas určite, je to kvalitný súper. Išli sme do toho tak, že chceli sme napraviť minulotýždňovú prehru v Košiciach, lebo tam sme bohužiaľ vybuchli. To veľmi nás mrzelo ten výkon, ale tak teraz sme nastúpili s tým, že proste chceme vyhrať, chceme vrátiť to, čo sme stratili v Košiciach, chceme zabojovať, aj keď sme boli polovica z týmu, teda väčšina z týmu bola chorá, takže fakt sme nastúpili za takých podmienok, že nás je málo, ešte k tomu choré, no ale veľmi sa tešíme, že sme zabojovali. Dneska každá jedna z nás dala do toho všetko, premenali sme šance a proste dneska to bol fakt kolektívny výkon a bolo to super. Brankárka nám zachytala, podržala nás, takže celý kolektív, fakt dneska to krásne vyzeralo na ihrisku. Konečný výsledok zápasu skončil pomerom 29-21 v prospech domácich. Pre televíziu Močenok, Kristýna Hipová.